No počúvaj ma sem, ty vieš, ja ti ako môžem takto povedať. Čo robím? Čo robím? Tebe musí dobre drbať. Počkaj, však toto dám. Čo robím? Ja ti niečo poviem, ty zmrdvý jebaný, skurvený hajzel. Ty hajzelka hajzelková, ja ti dám, ty marha. Ty kokaj, sa mi zamotala gebula. Počkaj. Počúvaj ma, ja ťa mám tak moc rád. Oj, to by si neveril, ako ja ťa silno ľúbim. Ne moc. A ja ľúbim silno teba. Hrozne moc ťa ľúbim, najviac ťa ľúbim zo všetkých. Biláčik môj, poď ku mne. Normálne sa nestresuj, poď môj, poď. Urobíme si takú srandu veľkú.